Priatelia, zdravím vás a vítam vás na pri ďalšom videu v rámci Next Level Summitu. Tentokrát som si za hostia pozval človeka, ktorého poznám už 20 rokov. Ja viem, že na to nevyzerá, ale poznám ho už 20 rokov. A hlavne je to človek, ktorý vo svojej kariére prešiel z jedného sektoru do druhého sektoru. Aj v tom prvom sektore, keď sme sa spoznali v tom finančnom biznise, bol veľmi úspešným človekom a dnes je veľmi úspešným človekom v rámci realitného biznisu, ale o tom vám povie určite viac sám, takže dovoľte mi, aby som privítal Rastislava Štálmacha. Ďakujem, dobrý deň prajem. A ďakujem, že si prijal pozvanie do Next Level Summitu a máš aj ty tú tendenciu sa s nami podeliť o tvoju úspešnú cestu a hlavne o tých 5 typov, ktoré by si dnes ľuďom doporučil na to, aby sa stali úspešnými a vyšli na svoj vyšší level. Ale kým sa k ním dostaneme, povedz nám, Rastio, že ako si sa v podstate ty dostal k tomu, že robíš dnes v tom realitnom biznise a hlavne máš úspešnú sieť realitných kancelárií Archeus. No dostal som sa tak, že v podstate moje posledné zamestnanie bolo v bankovníctve. Bolo to v roku 2005. No a tam som rozbiehal sieť hypotekárnych centier teda v jednom kraji pre VUB banku. No a asi po pol roku som pochopil, že ten bankový biznis nie je pre mňa. Tam som sa stretával s kolegami z celého Slovenska. No a tým, že sme mali na starosti aj externých partnerov, čo boli aj realitné kancelárie, tak som začal uvažovať nad tým, že či by to nebolo pre mňa, proste skôr ísť do toho podnikania klasického. Tak sme spolu v podstate po 3/4 roku s manželkou začali uvažovať nad realitnou kanceláriou. Čo bolo perfektné je, že som to videl v nejakom časopise Biznis, to bol nejaký český, že na trh prichádza sieť celoslovenská. V tom čase v 2005 roku tu nebola žiadna sieť realitných kancelárií. No a my sme si povedali 4 ešte so svojím kolegom z Košic, ktorý tiež robil bankovníctvo a dodnes je u nás, má našu pobočku, že ideme pozrieť do Čiech na tú inú sieť, ktorá tam bola rok. Tak, no a keď sme to videli, v podstate to bolo na Valentína v roku 2006, sme si robili takýto výlet s manželkami. No a tým pádom nás to tak chytilo, že som si povedal, že dobre, že idem do tých realít. No ale keďže v tom čase ja som stále zastanca toho, že ak je niečo vymyslené, tak proste choď do toho a uč sa s ľuďmi, ktorým to funguje a proste rob to, čo funguje. No len v tom čase, ako som spomínal, tie siete ešte u nás neboli, tak som musel ísť vlastnou cestou. No a tým pádom sme až po určitom čase, po 4 rokoch sa rozhodli, že ideme budovať sieť, lebo riešili sme len jednu kanceláriu. No a sme to začali vybudovali dneska máme nejakých 15 kancelárií a stále to navyšujeme. Takže asi tak, na začiatok. Čo dnes ľudí najviac zaujíma v oblasti realít? S čím najviac dnes za tebou chodia, s akými problémami alebo otázkami? Tak reality sú taký segment, ktorý všetkých Slovákov zaujíma. Lebo 9 z 10 Slovákov žijú vo svojom a ešte ďalší investujú do nehnuteľností, investičné byty a tak ďalej. Tak každý sa v tom vyzná do určitej miery, že vie, ako sa to robí a ako sa to predáva, čo je samozrejme, že nie je pravda. No a najviac ich trápi v podstate v dnešnej dobe, že čo s tými nehnuteľnosťami bude, či pôjdu dole, nepôjdu dole, kedy zlacnejú, nezlacnejú a tak ďalej. Takže klasika. Takže kupujúcich zaujíma, že kedy pôjdu dolu a kedy konečne už budú tie ceny nižšie a predávajúcich zaujíma, že dúfam, že to nepôjde dolu a keď to konečne zase začne rásť. Presne tak. Ale to je podľa mňa väčšiná otázka. Áno, to je stále to isté, že kedy sa to zastaví hore a kedy to pôjde zase dole. To je dookola, ten cyklus je normálny, však v podstate 2008 my sme začali v 2006 a v 2008 začala kríza. No a to si pamätám, tam z dňa na deň nemenovaný developer v Bratislave znížil ceny novostavieb o 40%. Čo bolo šialené, hej, tým pádom, lebo nemal cash, v podstate nevedel, čo bude. No a tým pádom všetci ostatní museli ísť rapidne dole, celý trh sa rozbil. Takže, ale toto určite teraz nehrozí, lebo proste už je úplne iná situácia, ľudia majú viac peňazí, tí developeri majú viac peňazí, majú lepší cash a tak ďalej, už zarobili za tie roky.
A prejdeme teraz k tomu, čo je aj cieľom Next Level Summitu. Dajte návod ľuďom k tomu, aby sa dostali či už v tom biznis svete, leadership, alebo marketingu, alebo salese, alebo v osobnom rozvoji v živote na ten vyšší level, o kúsok ďalej. Rastio, ak by som sa ťa mal opýtať, že daj nám 5 tipov, čo podľa teba by som mal dnes urobiť v živote, aby som sa posunul vyššie. Pretože si úspešný podnikateľ, si človek, ktorý zažil úspech v rôznych segmentoch podnikania. Dnes vedieš sieť realitných kancelárií, vedieš tým ľudí a myslím si, že máš v každom tom segmente čo dnes povedať. Takže rád by som vedel, že podľa teba, ak chcem ísť v živote ďalej, ak sa chcem pohnúť ďalej, ak chcem ísť vyššie, čo mám pre to urobiť podľa teba? No, prvá vec je, musíš sa rozhodnúť niečo robiť, nečakať, že to príde samo. Musíš byť aktívny, to znamená, že pracovať, neustále sa vzdelávať, neustále tie možnosti ako zlepšovať, by som povedal. My sme za 17 rokov neustále zlepšujeme veci, nikdy sme si nepovedali, že no tak tento rok neinvestujem do ničoho, že už stačilo a v podstate už sme všetko vymysleli, alebo teda všetko máme urobené. Proste ten vývoj je neustály. To znamená, že stále musíš inovovať nejakým spôsobom. A v prvom rade nájsť to podnikanie, ktoré ťa baví. Lebo to som nevymyslel ja, ale človek môže byť úspešný iba v tom, čo ho baví. Lebo keď ťa raz niečo nebaví, to je 95% ľudí chodí do práce, lebo ich to nebaví a furt sú tam. To znamená, že proste urobiť to rozhodnutie, hľadať to, čo ma baví a pustiť sa do toho. Samozrejme, že ani ja som z dňa na deň neskončil. My keď sme začínali, tak v podstate 9 mesiacov sme sa pripravovali na to, že kedy otvoríme kanceláriu. To nebolo z dňa na deň, ako dnes sú oveľa lepšie možnosti, ale 9 mesiacov sme pripravovali logo, firmu, presne rozhodovali sme sa, či sami, či nie, miesto, vyškolili sme 4 maklerov, našli sme kanceláriu, vybavil som si financovanie, to isté je veľmi dôležité. My sme mali dve možnosti. Buď si kúpime na hypotéku byt, alebo zoženieme peniaze na rok fungovania dopredu. A budeme bývať v nájme, lebo napíšem o tom raz knihu, kde sme začínali v garzónke 23 m štvorcových v prenajatej a tam sme založili firmu, vymýšľali názov a tak ďalej a tým pádom sme to dali na tú jednu kartu, kde sme si povedali OK, musím zohnať, v tom čase sme zohnali 900 000 korún na rok dopredu fungovania. To znamená urobiť si ten rozpočet na to, aby som, ak nezarobím ani cent, tak aby som prežil rok so všetkým v podstate. To častokrát ľuďom hovorím, že tým práve, ktorí sa rozhodujú štartovať nejaký svoj biznis, nezabudni na to, že nie všetky plány ti môžu výjsť okamžite a je dobré mať nejakú rezervu, nejaký cash, že aspoň na to prežitie, ja tomu hovorím, že aspoň pol roka to je minimum a rok je taký ten stred, ktorý by som mal mať, že dokážem si zaplatiť aspoň svoje účty a tie najdôležitejšie výdavky. Takže výborný tip, takže dobre, tak ten prvý tip je rozhodni sa. Ja to, aha, okay. To bol prvý, tak aký je tvoj druhý tip? Tak ja si myslím, že som povedal 5 minimálne. Áno, v tom jednom bolo taký 5 podbodov. OK. No, ten finančný plán, ja to považujem za veľmi dôležité, lebo veľa, si pozrime okolo seba, keď veľa ľudí začne podnikať a po 3 mesiacoch zatvorí prevádzku, lebo si myslel, že už bude bohatý. No a viditeľne to vyšlo, že nemal peniaze na to, by vôbec 3 mesiace vydržal v podstate. Hej. Takže ja si myslím, že ten finančný plán je veľmi, veľmi dôležitý, čo sa týka podnikania. Finančný plán, dobre. Tretiu vec sa ťa opýtam, ak by dnes niekto za tebou došiel, že chcem začať robiť v realitách. Čo mu povieš, že urob prvý krok? No prvý krok je, či si to vieš predstaviť, že by si to robil dlhodobo a že by ťa to živilo. Lebo ja stále tvrdím, v realitách je veľa realiťakov, ale málo kvalitných realiťakov. A väčšina to ide vyskúšať. Ale jak vyskúšať? Proste, buď to robiť chceš naplno a pustíš sa do toho a tým pádom, jak sa vraví, spáliš tie mosty a nič iné ti neostáva, len proste makať. To sme urobili my. Alebo proste to ani neskúšaj. Na čo? Jaké skúšanie? Hej, ako to je také napol.
A najhoršie je, keď človek má nejaké stále zamestnanie a povie si, tak idem vyskúšať maklera popri niečom. No ako, nehovorím, že sa to nedá, ale nikdy stále vzadu bude mať ten človek to, že však mám ešte nejakú istotu, nemusím to robiť, zabrať naplno a aby ma to živilo. A tým pádom nikdy sa nepreskočí tú úroveň toho, že sa pustí do toho naplno a bude fakt zarábať peniaze a robí to kvalitne. Lebo tým pádom ten čas triešti na rôzne ihriska, ako sa hovorí. Takže v podstate z toho aj vyplýva ten náš tretí typ, ktorý aj častokrát ja hovorím ľuďom, s ktorými robím business mentoring alebo business coaching alebo business starting, tak rozprávame sa práve o tom, že nechoďme skúšať. Dnes už nie je doba skúšania. A už dnes, že chcem niečo vyskúšať, ten trh ti to okamžite ukáže, že toto už dnes nie je. To si mohol možno tak 15-20 rokov dozadu začať skúšať. Dnes čo chcú? Všetci chcú od nás kvalitu, chcú od nás serióznosť, dobrý prístup a tak ďalej a to sa skúšať nedá. Že idem si to vyskúšať, áno, môžeš to niekde, že popri niečom, niekde si niečo vyskúšať, ale stále to nebude mať tú kvalitu, nebude to mať tú profesionalitu. A to sa mi práve, že na tebe páči, že veci, ktoré aj dnes zavádzate do vášho biznisu a do vášho biznis modelu, nejdete to skúšať, ale prv, ako to celé urobíte, najprv si to celé prejdeme, overíme a tak ďalej a potom idete už naplno, lebo už častokrát cesta naspäť dnes v biznise nie je, alebo že začať, že idem si vyskúšať, čak nič sa nestane, no stane sa, lebo častokrát prídeš o klientelu alebo o tých ľudí okolo seba. Dobre. Keď môžem do toho skočiť, to je presne to, čo my sme zaviedli teraz pred pár mesiacmi, lebo veľa realitných maklerov, ja chápem, že sú niekde nespokojní a idú vyskúšať sami robiť reality. Ja vravím, dobre, poď k nám, my máme systém tzv. Manažera v podstate, kde ty pod mojou hlavičkou 17-ročnými skúsenosťami ja ti poviem presne, čo máš robiť a viem, že ak to budeš robiť, tak úspešný budeš, tak si to vyskúšaj u nás v podstate. A keď si povieš, že aj tak chceš ísť vlastnou cestou, nech sa páči, ale viem, že 99% ľudí nemá dôvod ísť vlastnou cestou, lebo tu má všetko za zemi a hlavne ho to nič nestojí. A to je možno ten štvrtý typ a môžeme dať ako štvrtý typ. Je dobré dnes odpájať sa alebo spájať sa. Je doba spájania sa alebo doba, že ideme všetci robiť v malom. Ja som stále za to, že je doba spolupráce, lebo stále to funguje. Proste človek v čomkoľvek robí, sám nič nezmôže v podstate. Tak zase aj v tom realitnom trhu to vidno. Nemá šancu dvojosobová realitná kancelária v dnešnej dobe začať. No ako začať môže, no ale čo ďalej? Proste v tých technológiách, tých 3D prehliadkách, tých rôznych nákladoch na inzerciu, ktoré neustále rastú tie náklady, tak sám vojak v poli je proste, tie náklady sa mu zvyšujú a v realitách zarábaš vtedy, keď predávaš niečo, hlavne tie nehnuteľnosti, tak tam je ten príjem. Ale veľa tých maklerov napríklad si neuvedomuje, že keď ide samo, že tú prácu a ten servis, ktorý mali niekde, kde boli, budú musieť robiť oni sami a im to uberá obrovské, no možno 50% času, namiesto toho, aby medzi tým predávali a reálne zarábali peniaze, tak budú musieť investovať peniaze a ani netušia, že či to má zmysel alebo nemá zmysel, lebo budú sami skúšať niečo. A konkurencia ti nepovie, že tak toto mi funguje, rob to. Ale v tej sieti, tam ten majiteľ, alebo aký systém majú, ti povie, áno, my sme to už vyskúšali pred 3 rokmi a nefungovalo to, ale rob toto, čo funguje. A môj názor je, že v tých realitách skôr platí, nie že čo máš robiť, lebo všetci vedia, čo majú robiť, ale ja ti poviem, čo nemáš robiť, lebo toto nefunguje a ušetríš množstvo času a peniazy. A to je vlastne aj ten náš štvrtý typ, že a s tým som sa častokrát stretával, že ja chcem mať 100% niečoho, 100% nejaké provízie alebo 100% nejaké odmeny. A ja tvrdím, že 100% odmeny neznamená, že ešte zarábaš najviac peňazí. Lebo niekto ti potrebuje dať ten systém a keď ti niekto dokáže zabezpečiť systém a niekto ti dokáže ukázať tú cestu a presne ako si ty povedal, že niekedy ti ušetrí kopec peňazí na tom, čo neurobíš, tak niekedy dokážeš vďaka tomu zarobiť ďaleko viac peňazí. Takže 100% odmena neznamená aj viac peňazí. A s tým sa stretávam nielen v realitnom biznise, sa s tým stretávam
v mnohých sektoroch a rôznych odvetviach podnikania. A áno, dnes je dôležité spájať sa, akurát nie je jedno, s kým sa spájaš. A to, s kým sa spájaš, je potrebné sa pozerať na tú históriu a nielen tej firmy, ale aj tých ľudí, ktorí za to firmou stoja. Pozrieť sa na to, čo tá firma dokázala, aké má výsledky. Pozrieť sa na to nie len z minulosti, ale čo robí dnes a hlavne, kam tá firma, alebo kam ten človek, alebo kam ten líder dnes kráča. Na to si dávaj veľký pozor. Keď sa chceš spojiť, nie je jedno totiž v dnešnej dobe, o ktorú stenu opreš rebrík. A na ako dlho. Lebo nemáš čas stále vystúpiť, potom musíš zase, keď sa sklameš, odchádzaš a zase dávaš rebrík o ďalšiu scénu a o ďalšiu scénu. A takto prídem až do dôchodku. Nie. Vyber si vždy kvalitu, vyber si serióznosť a vyber si niekoho, kto má veľkú víziu a veľkú budúcnosť. Takže to je na margo toho 4. bodu spájania sa. A 5. sa ťa opýtam, lebo viem, že na sebe nielen po tej profesnej, ale aj po tej osobnostnej stránke veľa pracuješ, makáš na sebe, učíš sa, vzdelávaš sa a dávaš inšpiráciu pre iných ľudí a motiváciu. Tak sa ťa opýtam, že ak chcem postúpiť ako človek v tej osobnostnej stránke, čo by si mi doporučil, čo by som mal urobiť inak a lepšie? No neustále na sebe pracovať v podstate, neustále sledovať tie trendy, ktoré sú, však zoberme napríklad najnovšie umelá inteligencia. Už aj v tých realitách už sú školenia normálne na umelú inteligenciu, že napíše za teba text, inzerátu, dokonca fotku krásnu vie vytvoriť, obrázok, zariadenie nehnuteľnosti. Úžasné, hej, v podstate na základe textu, a dokonca nie že textu, stačí, že ty dáš 5 slov, tých 5 slov dáš ešte do zlepšovača textu, tam z toho ti urobí 5 vied a na základe tých 5 vied urobí obrázok. Hej. Obrázok, ktorý nie je že stiahnutý z Google, ale je to originál, na ktorý máš autorské práva. To znamená, že tá technológia, teraz myslím, že Apple nejaké okuliare vymyslel, ktoré má začať predávať o 3 mesiace. Zase tiež netušíme, čo tam všetko. Čo sa týka realít, zase možno tam bude niečo pre nás. To znamená, že ak si niekto myslí, že dnes idem sám a všetko to zvládnem, nemá šancu. Proste, hej, technológia. Dneska som počúval v rádiu, keď som cestoval v aute, že prirovnali umelú inteligenciu pomaly k atomovej bombe. Hej, že proste to bude niečo neskutočné, čo sa týka tých inovácií a čo všetko to urobí. A to je na tom, že niektorí ľudia sa boja, že zrazu mi to zoberie prácu a tí, ktorí to vidia trošku ďalej, tak vravia, že to je príležitosť, že práve že nás odbremení od práce, ktorá je rutina, ktorú proste zbytočne robíme. Strácame čas. Mm-hmm. Takže v podstate to vzdelávanie a byť otvorený tým trendom a tým inováciám neustále. Mm-hmm. To sa nedá zastaviť. To je presne tak. No a toto bolo 5 tipov od Rasta Štálmacha, úspešného človeka vo svojom biznise, a ďalších 10 tipov nájdeš v e-booku, ktorý máš možnosť získať. A ešte k tomu ako bonus darma bude aj audio nahrávka z tohto nášho rozhovoru. A samozrejme ním ešte nekončíme. Takže ešte sa ťa raz opýtam, aký ty predpokladáš vývoj a trend v najbližšom období v rámci realít a vôbec toho trhu, aký dnes je? No ja osobne si myslím, že tá doba, čo sa týka nehnuteľnosti predaja, kúpy, sa bude vyvíjať, záleží. Stále tvrdím, že nehnuteľnosti, alebo teda ľudia, keď sa nám pýtajú, že či pôjdu dole alebo hore nehnuteľnosti, stále je to od toho, či ľudia majú zamestnanie alebo nemajú zamestnanie. To znamená, ak majú príjem, tak si nájdú tie peniaze na splácanie tej svojej hypotéky, kde bývajú v podstate. Čo sa týka tých investičných, tak jasné, že budú prípady, keď po zvýšení úrokových sadzieb a refinancov, teda zmeny financií, teda refinancu, zvýšenia úrokových sadzieb, tak niektorí nebudú mať na to, aby to splácali. Keď hovorím o tých investičných, tak pôjdu na trh, tak budú sa predávať. No a tak tým pádom a tí, čo potrebujú bývať, tak v podstate si na to nájdu financie. Ja keď si spomeniem, že keď sme pred 15 rokmi kúpovali nehnuteľnosť a úrok som mal 6,4%, tak dnešný 4% úrok je ešte nízky. A to som bol rád, že som dostal hypotéku vôbec, lebo len jedna banka mi ju dala, lebo som začínal podnikať.
tak tým pádom je to v pohode. To len proste sme boli rozhýčkaní niečím, že 1% bol štandard. No nebol štandard a myslím, že tak skoro ani nebude štandard. Ja si tiež myslím, že to bolo neštandardné obdobie. Samozrejme. A teraz sa vyrovnávame k tomu štandardu, ale však samozrejme ľudia to vnímajú svojím spôsobom. Ale v zahraničí alebo vôbec v tom západnom svete takáto situácia, aká bola dnes, nebola štandardnou situáciou a tam to bolo ďaleko iné. No dobre, takže na tvoje posledné odporúčanie na záver, že ak by som sa mal zamyslieť, že aké je moje posledné odporúčanie pre ľudí, keď sa chcem pohnúť v živote dnes ďalej? To som nemal pripravené. No, ani predtým. Nič nemám pripravené. Nič, proste neváhať a proste byť aktívny v živote. Proste nečakať každý deň, žiadny deň sa nám nevráti. No proste snažiť sa byť, minule som niečo čítal, zase niečo také, že robil to, myslím, že Richard Branson odporúčal nejakých 5 typov úspešných ľudí. A tam jedno z nich bolo, že snaž sa, aby sa ľudia s tebou cítili príjemne v podstate. Hej? A to je výzva aj pre mňa veľká, lebo človek niekedy stále je ten šéf a takto. Takže aby sme prežívali pekný deň každý deň v podstate. No výborne, takže toto bolo 5 plus 1 bonusový tip od Rastia Štálmacha. Ďakujem, Rastio, že sme mali možnosť aj teba prizvať do Next Level Summitu. Priatelia, vysledujte aj ďalšie videá, ak ste pozerali predtým, alebo vás čakajú ešte ďalšie. Pozrite si videá, ktoré vás zaujímu a aj ostatných expertov a speakerov, aby ste sa aj vy dostali na svoj, či už v tom biznisovom alebo osobnom živote, na svoj vyšší level. Majte krásny a úspešný deň a ešte raz vďaka, Rastio. Aj ďakujem, príjemný deň.